Bum, zdravím vás u nového videa a tentokrát zo hry Blox Fruits. Takže si to ideme po... Ja to teraz budem hrať. Ešte uvidím. Počul som, že to je ako hra spojená s One Piece, ale ja som to nikdy nevidel. Maximálne Pokémonov som videl. OK, takže... Toto nevyzerá zle. Asi supermarketka. OK, som v džungli. Mám kombat. Kvéčko, čo robí? Dobre, to je dash. Idem vyskúšať tu niečo zmlátiť. Mám iba 8 na sérii. Opica. Dobrý poď! Čo som za level, on mi to vyžil. Nie 8, to je mastery. Takže idem sa pozrieť, tu je ďalšia opica, tu by som si mohol si zoberiem na starosť. Dobre, poď, bojuj! Dobre. Yes, som level 7. Mám tu tačo v menu. Staty. Defense. Dobre, vyskúšam ísť niečo urobiť proste. Čítam toto. Idem sa tam pozrieť. Idem sa tam pozrieť, čo tam je. Takže najprv asi vybavím túto opicu. Čo to tam je vlastne? Opicu porazím. Dobre, vylepším si staty. Dobre, to je 20, tak to je vyšší, ale aj tak neporazím. Mister proste, mám 1000 slashov. Je o 10 level väčší. Dobre, mini quest, dobre, mám staty. To była opica. No, dobre, doplávam tam, škoda, že nemám loď. Dobre, dneska by som to ešte urobil už chvíľu. Takže ešte pôjdeme do tohto mestečka. Dobre, máme safe zone, ok, sme na Marine. Môžem sa pozrieť, čo tu je. Toto nie, toto. Čo to je? Aha, dobre, kúpil som si loď. Vyzerá pekný celkom. Čestka. OK, dobre. Aha, questy. Zoberiem si.
Nejaké. Dobre, toto by nemuselo byť ťažké, ako vyskúšam. Aha, toto sú 5-kový, tak nič. Také, ja som nedal. Dobre, bum. Ešte. Toto proste vyskúšam, takúto taktiku. Deš. Nie, to nešlo. Dobre. Ešte mi chýba, sa mi zdá, že jeden. 26. O, 300. Nie je zlé, takže idem na tohto posledného. Dobre, splnil som quest, takže... Dobre, môžem si upgradenúť staty aspoň. Sword nemám, takže ten ešte nemusím vlastne. Podľa mňa upgradeovať, ale tu som si pamätám, jak som farmil vtedy pekne. Takže čo ešte také? Nie je tu nejaká mapa? Alebo proste idem ďalej sa pozrieť, či tu je nidačo. Tam je ďalšie mesto. Toto je ťažké, toto je otravné na tomto. To musíme skladať. Dobre, takže ideme do mestečka. Čo to bude? Toto bude asi to pirátske mesto, neviem. Dobre, pirát, áno, to budeme naši nepriateľi, ani nevadí. Je tu shift block? Áno. OK. A to sú 35-koví. To je nič. To je nejaká dobrá čestka, nejaká lepšia asi. 2000 cash. Cache, OK. To je v paráde. Tohto porazím. Toto je dobrá taktika, to s väčšími levelami. Dash. Ja som jaký talentovaný. Yes! Koľko? Čo som dostal? Tak málo. Idem vyskúšať sa pozrieť sem hore, či tu dačo není. Questy. Pozrieme. Dajme si shift lock. Šéf. Čo si tu piráti? Ok, 8 pirátov. Ešte pozrieme. Brut. Možno vyskúšam týchto pirátov zatiaľ. Confirm. Aha, ja musím byť level 30.
Dobre, konečne. Čo si ja budem? Staminu, prosím, staminu. OK, takže takto. Dobre. Už sa mi nechce bojovať. Ideme sa ešte porozhorievať. Je to pekné, ale akože... neviem. Páči sa mi to, akože tá hra, iba je to hrozne, akože ťažké na pochopenie. Občas. Ty sám pirát. Dobre, som level 15. Aha, to master server. A često. Od cachu. Nejde to tam čeku ísť. Počkaj, idem za nejakými ľuďmi. Aha, tam to je niečo. Dobre. Už tam musíme dodešovať. To dáme. A tam je nejaká deska, nie poňa. Mi idú tam. OK, 200 cash. Nie, čo je to? Čo sa tu deje? No to sa mi zdá, že dačo je. Tam je niečo porozhľadé. Je tam taký divný kopec. Co to je? Nejaká fortnačka? To je Marín, to sú moji meče. Kúpil by som si nejaký mečík. Keď mám meč, to je dobré asi. OK, to by bolo najlepšie, tak čau.